Dobrý deň, počúvate podcast z redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hostom je poslanec parlamentu za stranu hlas, tiež folklorista a umelecký vedúci súboru Podpolianec, pán Roman Malatinec. Vítam vás v redakcii Deníka Dobrý deň všetkým. Pán poslanec, považujete sa za rebela? Myslím si, že nie. Ja som... Určite naražate na to odvolávanie pri pánovi Šimečkovi... Nechal a... som to a... takto otvorené, môžete povedať aj v živote. Či ale nestovalo. ja som... Keď sa jedná o správnu vec a pohľad na komplexné riešenia, tak aj moji kolegovia zastupiteľstva samosprávneho kraja ma poznajú ako človeka, ktorý sa vie postaviť za správnu vec. A keď to má ovplyvniť život ľudí, tak sa poďme o tom baviť spoločne. A nemyslím si, že som rebel, ale... V podstate ja som znamený rak a lev, takže ono to je také že výpovedné, že keď treba, tak vieme aj hlasnejšie povedať. Myslím si, že ma tak aj poznajú moji kolegovia, ale snažím sa vždy diskutovať a, a vysvetľovať ľuďom veci, že prečo konám takto, ako konám a prečo som sa takto rozhodol. Keď už ste spomenuli to rozhodnutie nehlasovať za odvolanie Michala Šebenčku z postupu podpredsednej národnej rady, no ono viditeľne nasrdilo minimálne pána predsedu SNS Andrea Danka. Vy rozprávali ste si to osobne? Nie, nerozprávali sme sa, mňa len zamrzelo to, že rozprával o tom, že, že hlas sociálnej demokracie a náš klub je nejednotný, ja to musím poprieť, my sme úplne akože jednotní, čo sa týka a diskutujeme živo. A to sa mi páči, že aj v klube sa začala tá diskusia taká živelnejšia o veciach a o problémoch, ktoré nás čakajú a ktorými sa treba postaviť k čelom. A nakoniec pán Danko, v podstate ja to nechcem ani komentovať, ale však keď to vždy tak sa nejako osopil na nás, že sme nejednotní, tak žiaľ sa stalo to jemu v klube poslaneckom, čo, čo ma zajedno aj mrzí s tým, že vlastne ale to si nahám na nich, nech si to vyrozprávajú vo vnútri. Áno, áno, tak on, práve v súvislosti s tým vašim hlasovaním, a teda hlasovaním je pána poslanca Šalitroša a Migalia, tak hovoril, že vlastne hlas má nejakých troch poslancov, ktorí si idú nejakou svojou líniou, čiže tam tá jeho kritika smerovala. Nemožno ako po, politického redaktora zaujíma, že vy ste povedali v niekoľkých rozhovoroch, že ste neboli dohodnutí a že to vlastne vaše finálne rozhodnutie prišlo až v tej hlasovacej miestnosti, teda v súvislosti s tým. Áno, ja vám to vysvetlím. V podstate, ja som vstupoval, ja som zakladovci strany Hlas Sociálna demokracia a ja som vstupoval do modernej ľavicovej strany a myslel som, že niektoré veci budeme môcť ovplyvniť a tak toto je. A naďalej sa z toho pridržam a vždy to tak budem robiť a teraz hovorím čisto za seba. A táto politická hra, ktorá, ktorú rozprúdili naši koaliční partnery, ktorí podpísali návrh na odvolanie pána podpredsedu, tak strana HLAS Sociálna demokracia nebola pod týmto návrhom podpísaná. My, keby prišli za mnou v ten čas, že to treba podpísať, tak už vtedy sa vyhraním. A nevovažoval som to za porušenie koaličnej dohody, pretože programové vyhlásenie vlády naplňame, podporujeme a v tomto sme ako jeden ale v tomto prípade to bola taká politická hra a, a ja si osobne myslím z politického hľadiska, že sme strátili politického supera, ktoré sme aj na dlani v Národnej rade a môžem povedať, že pán Šimečka teraz môže chodiť po Slovensku a môže si robiť tú politiku tak, ako potrebuje, takže, takže ja si myslím, že keď sme mali s ním súperi, tak s ním superi v Národnej rade aj v pozícii podpredsedu Národnej rady. Ja som povedal, že, ja som povedal, že pre mňa to, čo nás čakalo, aj tá príprava konsolidačného balíka a všetky tie veci, je to predsa záťaž na obyvateľstvo, tak som si povedal vo vnútri, a teraz hovorím také svoje presvedčenie, že, že tak nejaký hlas rozumu poďme uchopiť a povedať si, že tak máme ďaleko palčivejšie témy a budeme sa možno dneska o nich rozprávať aj v kultúre a tak ďalej tak sa poďme riešiť. A moje prvé vyjadrenia aj také smerovania boli, že, že máme, ja neviem, nefungujúci fond, že nám veci, ktoré prichádzajú pre samozprávy, budú zača zaťažujúce a tak ďalej. A tá diskusia prišla a, a poďme sa vecne venovať to, čo treba ľuďom pomôcť. Jedinú otázku, ktorú mám, veď aby sme nezostali pri tom, lebo naozaj by som sa radšej bavil o tej kultúre. E vy ste hlasovali presne traja. Keby sa pridal ešte jeden poslanec, tak ten návrh neprejde. A to si viem predstaviť, že by teda boli veľmi nahnevaní nielen asi v SNS, ale aj v Smere. Nebolo to spočítané, že nemali ste vy traja povolené, že maximálne vy a potom strom... Túto špekuláciu odmietam. Tu je tá diskusia, hej? Že, že nemôžu prísť za poslancami Národnej rady a povedať im, že hlasujte, alebo treba, ak má niekto predstavu, že to takto funguje, tak to tak nie je. A že teda mali si sa spýtať na názor poslancov, že tak máte, alebo potrebujete a máte nejaké výhrady. Takže ja, a potom som sa rozhodol fakt v danom momente, že som povedal, že toto s nami nemá nič spoločné. A zo stranou hlasacená demokracia už to božne. Keď som tú otázku hodnú položil, že či ste trošku rebelom, tak je to tak, že posledné mesiace dávate najevo špeciálne pri tých témach, ktoré sa vás týkajú, teda témach kultúry, že nechcete byť len poslancom, ktorý bude dvíhať ruku. A neberte ako lichotku, to pomenovám ako fakt, že nie ste úplne že v denníku, kde by sme boli najlepší kamaráti. Veď už na jar ste sa kriticky stavali k zmenám zákona o fonde na podporu umenia. Nakoniec ste ho podporili, ak som zachytil jedno vaše vyjadrenie, tak dneska by ste možno, že konali inak. A dnes hovoríte, že celé dianie v rezorte kultúry je zrele na vážnu diskusiu. Ako veľmi ste nespokojní s tým, čo sa v rezorte kultúry deje. Možno, že ma vaši diváci nepoznajú, tak dovolte pár slov, že ja som človek, ktorý je, aj pôsobil v profesionálnych telesách a spolupracoval som s rôznymi umelcami, pripravil som rôzne režie, programy a tak ďalej. Už som dve funkčné obdobia pod predsedom kraja pre kultúru a môžem povedať a, a, a pochváliť sa, že kultúra v kraji, samozprávno Bistrickom Bystrickom, je podporovaná dotačne veľmi dobre. A fungujú procesy a rešpektujeme všetky druhy umenia, ktoré sú v rámci nášho kraja. Či je to divadlo, inscenát, teda činohra, či je to bábkové divadlo na rast cestí, alebo je to uh, divadlo štúdio tanca, súčasné umenie a tak ďalej. A na to by sme mali nahľadať na kultúru. Takže ja si to, ja si len na, také predstavenie, že teda aj tá rekonstrukcia možno, tých budov, kultúrnych inštitúcií, možno, ktoré... Možno aj k tomu poviem, že ste nadviazali na situáciu, kedy to v krajine bolo samozrejme a práve za predchádzajúceho župana a Mariana Kotlebu tak boli zastavované niektoré dotácie pre divadla z ideologických dôvodov. A, áno, ale ja sa vždy tak pozerám na to zdravo, že teda, veď diskutujme, kultúra je tak široké spektrum, rôznych odvetví, ale všetko je navzájom poprepájane, všetko navzájom súvisí a to, tí ľudia, ktorí v kultúre robia, tak presne vedia, o čom rozprávam v danom momente a, a u nás ako keby chýbala diskusia v tej kultúre. A ja vám poviem, že áno, kritizujem niektoré kroky ministerstva a hovorím o nich úplne otvorene, pretože si myslím, že keď nám treba s pani Dolinkou kritizovali, že na čo chce, na, poukáže, na čo chce peniaze, na čo ich chce minúť a na čo ich chce investovať a tak ďalej, keď potrebuje dofinancovanie, tak toto malo nastať na začiatku volebného obdobia na ministerstve kultúry. Nikto nehovorí o stratégii kultúry na Slovensku. Tá stratégia bola pripravovaná ja ako vicežupan pre kultúru ešte za čas predchádzajúcej pani ministerky. Som bol prítomný a Keby zcela pani ministerka tak tú, tú koncepciu alebo stratégiu kultúry prerobí, a ja budem rešpektovať, keď ju prerobí aj na svoj obraz, lenže tam boli všetky zastúpenia všetkých odvetví, Od kreatívneho priemyslu, cez tradičnú kultúru a ďalšie odvetvia, divadlo, hudba, spev, tanec a, a, a smerovania a bolo to robené od spodu. Za pani ministerky Hroncovej. Áno, za pani ministerky Hroncovej. A my sme toho boli súčasní, aj samosprávne kraje, to bolo nastavené a tá komunikácia celá bola. Áno, ja ako poslanec Národnej rady si vyčítam, že som nakoniec podporil tú zmenu vo fonde, pretože tie procesy sa spomalili a verejne ich kritizujem. Fond na podporu umenia už niekoľkokrát meškal s výzvami a povedzme si tak, že aký to môže mať dopad pre kultúru. Mm. Zaťaženie konsolidačného balíka ako takého pre, pre odvetvie kultúry a poviem vám aj potom krok B, aby nikto nepovedal, že v strane hlas sociálnej demokracie sa nevenujeme o kultúre a nediskutujeme o tom. Tak som povedal, že tak potrebujeme nastaviť to financovanie tak, aby samozprávam sme pomohli. To je teraz problém aj obnovne si svoj dom. Hej, že, že samozprávy, nie to nie sú zaujímavé združenia zo skupenia ako ministerstvo dalo stanovisko, že, že, to sú, že odmieta tlak zaujímavých skupín. Mm. Tie zaujímavé skupiny sú farnosti, tie zaujímavé skupiny sú pre nich obce a mesta, tie zaujímavé skupiny je kto, o kom hovorím, o tých zaujímavých skupinách. Takže 900 žiadostí v obnome si svoj dom, ktorá tam je a tak ďalej to meška a ja sa stále dopytujem a budem sa dopytovať. Viete, lebo to je tá odborná časť. Keď si niekto pomyslí, že ide rekonštruovať hrad, alebo zámok, alebo kostol, alebo zvoničku na obci, tak sa prevažne podľa tých odborníkov a stavebníkov a pamiatkárov sa robí prevažne, poviem preto laicky, pre divákov, s vápnom, nie s maltom a cementom. A s tým vápnom vy môžete robiť od mája po september. Október, november, december ste vybavení a neurobíte nič. Čiže ten objem 9 miliónov eur, ktoré bolo investované a tá výzva, najväčšia výzva bola v jednej v jednotke žiadatelia a toto musíme rozpohybovať. Uh, ja to vás skúsim prerušiť, aby ja sme odpovedali tu akože viacero frontov aj áno, áno, na ja podporu to... menia, aj obnovme si svoj dom. Najprv skúsme že v čom je vlastne problém. Povedali ste na začiatku, že ministerstvo kultúry v tejto chvíli že nemá koncepciu, z ktorej by bolo jednoznačné, že čo vlastne chce v kultúre robiť. No pre mňa ako pre ich partnerami mi to chýba. Nevieme, kde kráča slovenská kultúra. To sú čiastkové veci, ktoré povedia, že, že ideme podporovať, ja neviem, prezentáciu kultúry v zahraničí, cez ministerstvo cestovného ruchu, ale strategický dokument ministerstva kultúry, od čoho sa môže odvíjať a mohla nastať diskusia aj s kultúrnou obcov, keby pani ministerka predstavila koncepciu, že kde toto ministerstvo za 4 roky chcem dostať. A otázka je moja, prečo to tak je. My sme čítali niektoré svedectvá a diania na ministerstve kultúry od bývalých a súčasných zamestnancov, ktorí hovoria, že z ministerstva reálne odišla alebo bola odídená polovica úradníkov. Mnohí sú šikanovaní, čo môže byť ich osobný dojem, ale jednoducho, že tých výpovedí je pomer, pomerne veľa. Ale vlastne, že to najdôležitejšie, čo oni vždy pomenovali, že celé ministerstvo momentálne stojí a padá na jednom človeku, na ktorého stole sa kopí agenda a papiere on otvára každé dva dní nový front, niečo, niečo iné sa ide zaujímať a vlastne nevybavuje to čo, má, to, čo má, alebo respektíve, že zobral si to všetko pod seba a potom to tam stojí. No a oni teda hovoria, že teda skôr je vplyvným človekom pán Lukáš Machala, teda generálny tajomník služobného úradu, než pani Šimkovičová. Sú to prehnané svedectvá, alebo je toto opis reálneho stavu? No, ja určité informácie z ministerstva kultúry mám, a bude dosť závažné, ak sa tieto veci potvrdia, pretože viem, že od zamestnancov išli aj niektoré žaloby. Mám informácie o tom, že niektorým zamestnancom bola vypovedaná úsne a neboli spustení na ministerstvo kultúry na prekažka na strane zamestnávateľa. Čo si nemyslím, a to je otázka na právnikov a nejakých pracovnoprávnych vzťahov. A kto tu sa potvrdí, a viem o tom prepušťaní a pomerne ešte avizovanom, Dokonca sa budem pýtať pani ministerke aj na to, lebo má stanovisko aj odborov. Ja som to stanovisko obdržal, ja ho mám a pri organizač zmene organizačného poriadku neboli konzultované niektoré veci, respektíve neboli brané pripomienky odborového zväzu. A toto sú dosť závažné veci a chyby a chyby, ktoré by sa nemali stávať na ministerstvách. A Ak toto sa potvrdí, tak to je vážny, vážny prešľap a niekto bude musieť niesť zodpovednosť. Pretože t tam sú, dokonca sa nerieši ani porada nejak so sekčnými údajne, alebo kde to smerujeme. Zrušili, tuším, sekcie, sekcia kultúrneho dedictva, sekcia umenia a kreativity a ďalších, t tie sekcie porušili. A, a presne sme na začiatku, čo som povedal, keby mali jasné stanovisko, kde chcú dostať kultúru za určité obdobie tak sa potom poďme baviť a odvíjajme sa od tohto. Takže počkajme si, ak tam budú žaloby, ak tam budú tie veci, ktoré, ktoré tvrdia zamestnanci, dokonca neetického konania so zamestnancami, aj také mám informácie, ale zatiaľ tomu to musí, to, to musí potvrdiť len, no, len niekto. Rozumiem je... a na, na, na prvý pohľad sa zdá, že to sú vlastne také že interné záležitosti ministerstva. Ja novinára, keď to mám respondenta, ktorý je zároveň činovníkom regionálnej kultúry, to je pre mňa otázka, že dotýka sa to tej regionálnej kultúry naozaj, že v tej podobe, že momentálne mnohým, a či sú to kultúrne, folklórne súbory alebo rôzne iné kultúrne inštitúcie, ktoré napríklad sa spoliehajú na granty z fondu na podporu omenia, tak im tie peniaze meškajú, nevedia, čo s nimi bude, nevedia, či ich získajú no, a paralizujú ne... ich to. Stále sme o tom plánovať, nevedia si to plánovať, nevedia si to rozpočtovať, čo nás čaká pre budúci rok, aké aktivity. Viete, my za samozprávny kraj, za minulý rok, za samozprávny kraj Bansko-Bistrický vyčerpal z fondu obie okolo milióna eur. Najviac, najviac na naše inštitúcie, ktoré sú zriadovateľskou pôsobnosťou Bansko-Pistického samozprávneho kraja. To je 22 kultúrnych inštitúcií. A sú to vzorové inštitúcie, za nimi si stojím, a majú výborné výsledky, čo sa týka týchto, týchto záležitostí. Takže áno, a to je oh, ohrozí nielen to, a to hovoríme o profesionálnom umení, lebo hovoríme o činohre napríklad vo zvolenie, o tvorbe, hovoríme o babkovom divadle na raz hovoríme o štúdiu tanca v Banskej Bystrici, hovoríme o knižniciach, múzeách, galériách a toto je proces, ktorý ohrozuje nielen samozprávny kraj, ale aj ostatné samozprávne kraje, lebo my máme na odbornú činnosť v rámci samozprávneho kraja 30 30%, 30% e, prostriedkov, respektíve sú, tých, z toho celého objemu sú čerpané na tú odbornú činnosť z Fondu na podporu umenia. Uh -huh. A to je závažná vec, lebo my ochromíme z pohľadu Fondu na podporu umenia, ak sa, ne, ak sa proces nepohne, pretože my nemáme ešte stále dvoch členov Rady fondu. A teraz sa bavíme vecne. To, aby niekto, te, m, ak to bude brať niekto ješitne, pomenúvame fakty, o ktorých musíme hovoriť verejne, aby kultúrna verejnosť vedela, že niekto, aj my v stane hlas, o tom diskutujeme a nemôžeme to nájsť tak, že, že fond nebude fungovať. Do, do, my dohodli sme sa, že 10 miliónov dáme navyše na amfiteátre. Tak čakám. Na amfiteátre obnova kultúrnych domov, technického vybavenia. To bola dohoda s ministrom financií, čo považujem za super, že tie peniaze dostanú, ale znova, dokedy budeme čakať na výzvu a stanovenie tej výzvy, ale čo mám informácie, tak zastupcovia fondu budú rokovať so zastupcami aj regionov a budú nastavovať tú výzvu nejakým spôsobom, ale, ale poďme, už pohynajme veci dopredu. No a kto môže za to, že, že to nejde dopredu? Čo myslíte? No napríklad tá situácia o fonde k tomu, že za to, že a, tie výzvy v obnovnej svoj dom, že sa vyhodnocujú prakticky na jeseň, keď sa mali skutočnosti na jar, ako ste vypovedali, aby mohli vlastne, že aj tí ľudia, ktorí upravovali hrady, niekto, na, do... niekto ukrava. na ministerstve je zodpovedný a či je to, ja teda zodpovedná za rezort pani ministerka. Určite. Ale ak poverila niekoho touto agendou, tak nech vyvodí dôsledky, že prečo nebol obnovený si svoj dom spustený do dnešných dní. A ja odmietam tvrdenie, že to je, že to je niekto, že to je nejaká lobistická skupina. Na mi pomenujú tie lobistické skupiny, ako to bolo v jednej nemenovanej relácii. Som vyjadr... Ani neboli diskutovať o tom z ministerstva. Začnime, sme minister... ak ste zastupcovia ministerstva kultúry, začnite diskutovať verejne, vo verejnoprávnych médiách, v súkromných médiách a vysvetlí ľuďom vaše postoje. Vy ste, uh -huh. uh, ste koaličný poslanec, rozprávajú sa s vami? Kedy ste sa naposledy rozprávali s ministerkou? Ja som sa nerozprával pomerne dlhšiu dobu už s pani ministerkou, ale máme svoju skupinu internú, ktorú, ktorú komunikujeme. Ale toto je nie vec komunikácia cez telefón, ale poďme sa baviť osobne, pretože mňa tieto veci uh, trápia a viem, že od, obmedzujú tú kultúrnu spoločnosť. Uh... Vy ste povedali, že oni nemajú nejakým spôsobom koncepciu. Oni ni o niečom hovoria. Oni hovoria, pani ministerka, keď nastupovala, tak povedala, že kultúra má byť slovenská a žiadna iná. Uh, boli sme svedkami ich kritiky voči nejakému typu umenia, ktoré označovali za úpadkové, dekadentné a podobne. Ja som počúval výpovede niektorých zamestnancov, ktorí hovorili, že porady na ministerstve sa niesli v tom duchu, aké súčasné umenia kultúra zvrátené, že to treba zrušiť, že Slovensko je pod útlakom cudzých kultúr, že bolo za totality lepšie a tak ďalej. Uh, to vám ako koncepcia nestačí? Nie. Mne nie. Ja, keď som nastúpil ako podpredseda kraja pre kultúru do samozprávneho kraja, tak sme si stanovili priority nejaké, ktoré budeme prezentovať a, a, a budeme ich svetiť. A viete si predstaviť, že, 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 my by sme v kraji zakázali inscenácie v štúdiu tanca Banska Bystrica. Ja si to neviem predstaviť. Ja poznám tých umelcov a to sú umelci z celého sveta. A, a poďme sa baviť. Slovenská žiadna iná, viete, ja mám rád slovenskú kultúru. Tak a, sa všetká, uklari, a to nie no, to nespájame, ja, ja hm? som vyštudoval divadelnú režiu, ja mám rád aj ja mám rád aj divadlo, a, a, a možno a aj možné posuny. Ale keď, keď, keď niekto hovorí, že viete, tie vplyvy kultúr sú vždy boli, aj z iných národov, to sa vždy mixovalo. A áno, chráňme si aj svoju kultúru národnú, a ja to úplne rešpektujem, ale nezatvárajme sa pred svetom a pomenujme, že toto je slovenské, toto si ctíme, máme nejakú tradíciu, nejakú kultúru a poďme sa baviť o posunov v kultúre, poďme sa baviť o kreatívnom priemysle, poďme sa baviť o týchto veciach, ale neuzatvárame takýmto spôsobom. Ja mám pocit, že u mojich kolegov vo veľnej koalícii je názor, ako keby si urobili supera z umenia, a to tak nie je. My sa na to nemôžeme takto pozerať, pretože tá diskusia má byť že prečo sa nestretnú zástupcovia ministerstva so zástupcami otvorenej kultúry. Veď to nie sú len ľudia z Bratislavy. V do štrajku pohotovosti neprišli len ľudia z Bratislavy. To sú ľudia aj z regiónov, tak poďme sa baviť. Uh... Tá moja otázka je, že či vôbec má byť ambíciou ministra kultúry robiť arbitra toho, čo je a čo nie je umenie. Mal som tu pred časom bývalého ministra kultúry Marka Maďariča za smer, ktorý o úlohe ministra kultúry povedal, minister má vytvárať prostredie, rámce má sa starať o kultúru ako divokú záhradu, ktorú môže zavlažovať, prihnojovať, niekde pristrihávať, ale nemôže žiadať od hrušky, aby rodila jablka. To má nechať na pestru zmes, ktorou kultúra je. Je súťaživá, často protirečivá, ale nie je rozhodne úlohou politika, aby hovoril, aký obraz má v galerii vysieť. Sedí? Sedí. Plne ja súhlasím, pretože ja si to tiež osobne myslím a normálne tá, veď, veď pani ministerka môže vstúpať do procesov v rámci ministerstva, môže diskutovať s tými, má tam odborníkov a môže to byť na kreatívny priemysel, môže to byť na tradičnú kultúru, môže to byť na divadlo, môže to byť na čokoľvek, ale diskutujme vnútorne. Ak tieto diskusie na ministerstve nepre, neprebiehajú, tak je tu zásadná chyba v komunikácii lebo inak sa nedopatrate k cieľu. Ja som povedal, zoberte tu a vyzývam ju aj z tohto miesta, zoberte tú stratégiu, oprášte ju a snažte sa o nej diskutovať a poďme sa o nej spoločne baviť. A môžete tam a tamtej stratégii môžeme nastaviť rámce a môže, a ja presne viem, čo aj Marek Maďarži asi chcel povedať, že, že aj v tom fonde, veď ona v tom fonde môže operovať, tuším, že 20% môže nasmerovať na priority ministerstva kultúry. To je vážny nástroj, ktorý môže pani ministerka využiť. A môže povedať, áno, poďme. Dohodli sme sa spoločne a s tým súhlasím, že budeme investovať do infraštruktúry okultúrnych domov, amfitátrov, vybavenie nejakej techniky a, a ďalších potrieb, ktoré kultúrny dom potrebuje a obce na to nemajú peniaze. Tak poďme do toho, ja som za to. Len poďme, to sú, to, to sú dobré veci, ktoré, ktoré sme rozdehli. Len, len tu mi chýba, a som to povedal na začiatku, odborná diskusia všetkých smerov, ktoré pracujú v kultúre. Je to horšie, ako to bolo pred rokom? Lebo ja rozumiem, že vy, ako poslanec za stranu hlas, budete mať zrejme iný pohľad, ako napríklad e, Zora Jaurova z Progresívneho Slovenska. A je to asi úplne, že relevantné sa o tom rozprávať, lebo vy môžete absolútne legitimne hovoriť, že na regionálnu kultúru išlo nepomerne e, menej peňazí v porovnaní s niektorými po projektami v Bratislave, čo je úplne, že asi relevantný pohľa pohľad a o takýchto nástrojoch sa dá diskutovať. Len, nie, nedopadlo to nakoniec tak, že aj keby ministerka a so svojím generálnym tajomníkom služobného úradu, pánom Machala mali takúto ambíciu, že v skutočnosti to dopracovali k tomu, že namiesto zmien je tam rozhrad? No, je, je to povážlivé, čo sa tam deje a musím to povedať, že, že, že pri tých procesoch, koľko ľudí už prepustili, že či dokázali, či dokázali nahradiť relevantnými odborníkmi v oblasti umenia a kultúry pretože ja mám informácie, že prepušťajú, čo, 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 je pre mňa zaražajúce, že prepušťajú zamestnancov stále z štátnej služby. Popri tom by človek mohol, že dočasnú stáť stálu, dohodárov prepustiť, rozpúšťajú tam nejaké sekcie. A vynaložiť toľko finančných prostriedkov na výpovede tých ľudí, tak pri dnešnej súčasnej situácii je to je otázka to s veľkým otáznikom, že čo teda a kto má robiť tú prácu odbornú. Vy ste sa dotkli veľmi citlivej témy, aj mňa častokrát praniehovali v tom, že ako som to myslel, ja som si dal vytiahnuť z Fondu na podporu umenia 2016-2023 uh, rozloženie na kraje finančné prostriedky. A ja som to verejne povedal, že... A ja chápem, že Bratislava je také to široké kôrum umelcov a tak ďalej. Ja ako komunálny, aj ako komunálny politik, už som v Národnej rade, tak som, sa musel na to pozrieť aj plošne. Mne bolo strašne smutno, že keď Bratislavský kraj dostane, žiadaná suma bola 213 miliónov a dostali za to obdobie rokov 65 miliónov, hej, čo, čo cca... tak, tretina. Tak, tak povedzme tretina, tak to ma zamrzelo a to som sa snažil obyvateľom vysvetliť. A potom sa bavíme o tom, že keď niekto dostane na súčasné umenie inscenáciu nejakých, ja neviem, pretriasalo sa tie inscenácie z nadácie a, a ďalších, že dostane ročne až 108 alebo na festival, ktorý je tu Fusion alebo 108 tisíc, ja nemám nič proti festivalu Fusion. Ja hovorím o prerozdelení prostriedkov. To je to, ten nepomer toho celého a povedzme si, že zacierme skupinu, že pre koho to robíme, že akú kapacitu má napríklad, ja poviem príklad hľadisko na festival, alebo aký dosah na diváko má festival Fusion, aký dosah má na, na festival, ja neviem, poviem Východná, aký dosah má na festival Pohoda a ďalšie a ďalšie. Že, že tie nepomery tých finančných zdrojov a a že prečo tento parameter takto bol zvolený a sám aj bývalý riaditeľ Kovalčík povedal, že áno, FON na podporu menia aj mladé dieťa a je to čo zlepšovať. Tak sa poďme o tom baviť a poďme sa o tom nastavení celom uh, rozprávať uh, a diskutovať aj na odbornej úrovni. Tomu rozumiem, ale kam sme sa dostali teraz po tom roku vašej vlády? Ako? Že kam sme sa dostali po roku vašej vlády? No, že či to došlo k zmenám, alebo či došlo k situácii, že ten, tak, ten fond aj ďalšie, ďalšie inštitúcie sú skôr paralizované? No, fond na podporu umenia na dvoch členoch rady, ktorý treba doplniť, tak už spustil tie procesy. Ja počkám na to, že ako tie komisie budú pracovať, ako budú vyhodnocovať, lebo bolo avizované, že niektoré komisie, členová komisie opustia svoje pôsobenie. Čakám, že je to vec stratégie, že akým spôsobom to bude pracovať aj tá rada, ako bude teda rozhodovať. Takže v tomto prípade Fond na podporu umenia považujem až na členov dvoch členov rady za obce a mesta a samozprávy treba tam dovoliť. A ešte jeden člen, ktorý sa vzdal nedávno, pretože tam bol nejaký problém. Takže toto už je spustené. Mňa mrzí, že teda ešte stále nemáme doriešený napríklad Fond Q minor ktorý je nefunkčný, hovorím o národnostných menšinách, ktorý procesne nezvládá a to verejnú kritiku dávam a to všetci ľudia, ktorí s Kulminorom robia, za 5-12 doťahujú projekty a, a nejakým spôsobom to je celé spomalené, takže nielen Kulminor, ale aj vnom si svoj dom. A ešte raz nie sú to záujmové skupiny a nikto ich nedotlača do toho. Len prosím vás, už sme na hambu, že niekto v októbri, ak spustíme ešte teraz, že pustíme peniaze, tak bude sa to preklapať na budúci rok. Hej, alebo ja neviem, informujú, že čo bude, obnovme si svoj dom do budúceho roka a akým spôsobom to pôjde. Ja som tú situáciu celú sledoval odborne, aj po odbornej stránke, veď môj kolega, e, vicežupán Jan Gobeliak je jeden z členov komisií, mm -hmm. ktorý je odborník na, na, na hrady a zámky a aj našu gotickú cestu bansko britického kraja, tak v tomto prípade Prepačte, je pre mňa nemestné. Musíme v krátkej dobe a budem tlačiť aj našich predstaviteľov strany, aby sa spustil, obnovme si svoj dom, pretože sa to do farnosti, obci, miest, občianských združení, ktoré zachraňujú kultúrne dedictvo a áno, v tomto prípade ministerstvo je dosť pomalé, že, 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 že to nefunguje a pýtame sa, prečo tie nástroje nefungujú. Keď už, keď už, keď už v, v júni, v máji to rozbehli hodnotenie, prebehli komisie, mám informácie, že ešte v júli niečo tam doznievalo, august mali spracovať žiadosti a pustiť to von, to je 900 žiadostí, nie všetci sú, a samozrejme to je, boli upotrebení alebo oh, boli podporení eh, ľudia, ktorí majú, cez 600 žiadostí bolo v minulosti podporení. Uh. Rozumiem. Teraz je tá otázka že vašej osobnej zodpovednosti, lebo viete, že vy ste v situácii, kedy ste vládnym poslancom. Ja rozumiem, že rezort kultúry nie je pod vašim, ale pracujete v kultúre a jednoducho ja keby, že som z vášho súboru a vidím, že ste vládnym poslancom a poviem, že ako toto môžete trpieť? Že čo, ak sa to nezmení? Čo, ak sa to nezlepší? Čo urobíte? Lebo tam je trúfam si povedať, ja budem, že ne, bude re, bude riziko pre, pre, pre aj, aj, pre vás, že jednoducho vy budete spájení s týmto obdobím, že vy ste boli vládnym poslancom, ktorý toleroval to, že jednoducho v kultúre to bolo horšie ako, ako pred rokom. Áno, pán redaktor, súhlasím s vami a, a môžem vám to potvrdiť, pretože to isté cíti majú ja vnútorne, ako poslanec vládny. A buď teda si dajú kolegovia zase na sa poradiť, pretože je to aj moja profesína profesín čest, že, že, že tie veci, veď, sme, veď obnovme si svoj dom, fungoval nepretržite 20 rokov ma, ak sa milím. No, Myslím, Keď že pročas, to je jeden z najúspešnejších programov, ktoré, bol. ktoré boli. Čiže toto chcem o tom rozprávať a budem sa rozprávať našimi predstaviteľmi e, strany, že pre nás, a, a máme viacerých kolegov, ktorí sa tej kultúre rozumejú, a bavíme sa o tom, že nie je možné, aby, aby takýto systém nemohol fungovať. Čiže ja to, áno, ja to považujem za čest profesionálnu a, a musím to pritlačiť ako poslanec vládny, že pre nás je to v danej situácii, keď som ja zahlasoval za konsolidačný balík, tak považujem za potrebné, aby sa aspoň tieto procesy pohli úplne normálne, legitimne. Má súčasné veden vedenie na to, aby to zvládlo? Odhliadnem od ich ideologického zápalu a rozhodovať o tom, že čo má a čo má, ne, nemá kde vysieť, sú to ľudia manažersky schopní, aby dali aspoň to základné nastavenie fondov a podporu kultúry do poriadku. Myslíte teraz, pani, hovoriť, minister, da, pani ministerka Pamachala. To je už iný záležitosť. Ja som ich upozornil na to, že to nefunguje. Mojou, mojou úlohou je, viete, politika, často sa smejeme na tom s Unterom, že sme spolu už aj s pánom v druhej funkčnom dobe. A politika je ako manželstvo. Raz sa povadíte a pohádate a buď to bude fungovať a budete od seba. A toto je princíp, ktorý funguje v tej komunálnej politike a ja som teraz dal pádne argumenty na to, čo by malo ministerstvo robiť. Že sfunkčniť procesy na ministerstve a buď sa to tam otrasie, alebo sa to tam zosípe. To je celý, celý argument. A toto chcem povedať aj mojim kolegom v strane aby sme sa o tomto bavili, lebo je to vážny prúser v rámci kultúrnej obce, že toto, už som povedal, keď som nezahlasoval vtedy v tom, v tom hlasovaní, tak fond sa zrazu pohol. Aj už. Mhm. Prvé moje vlastne bolo, nefunguje nám fond, nefunguje toto, toto, toto. Tak som na to poukázal. Tak poďme sa baviť, ale aj koaliční partnery musia pochopiť, že my nie sme analfabeti, čo sa týka oblasti kultúry. Ja sa s ním chcem baviť ako partner. Jednoduchá otázka, je pani ministerka zrela na odvolanie alebo nie? No, takže toto je otázka, ktorá, ktorá príde na stôl aj v Národnej rade. My, ja som stále... Ale to je opozičný návrh. Áno, to je opozičný návrh. Ja som stále vládny poslanec a stále sa o tom bavím, že poukazujem ako partner, ako koaličný poslanec a poukazujem na nedostatky, ktoré žiar v tom ministerstve sú a buď sa to odstráni, alebo budeme diskutovať iným spôsobom. Ale v súčasnej dobe nebudem ja rozkladať vládnu koalíciu, ale chcem už zrazantniť ten jazyk komunikácie, že poďme sa baviť, že, ak tam niečo nefunguje. Zoberme si ešte jeden závažný problém, že e, Deň Európskeho kultúrneho dedictva. Hej, okay? že či to prešlo premlčaním aj médiami, nejak to tak troška odriaslo, ale ale to tiež je vážna vec, ktorú sme si mali pripomenúť a bolo to kritizované aj zo strany Európskej únie aj, aj ďalšími, aj vôbec kultúrnou obcov. A takisto do toho mohli vstúpiť ministerstvo, takže, takže ja to hovorím tak, že budem rozprávať s mojimi nadriadenými, čo sa týka strane, budem to komunikovať, ale toto je, vec, komuna, toto je vec, ktorá sa dotýka dopadov v rámci, a ešte raz poviem, pani ministerku, ja odvolávať nebudem, verím v komunikáciu, že sa, že sa otrasú, a že napravia tie procesy. Ale príde určite tlak, že keď nebudú veci sa hýbať, tak budeme musieť riešiť inak veci. To je veľmi záhadné a je moja povinnosť sa spýtať, čo to znamená riešiť inak. Tak to nájdete na nás, to si vyriešime my vojnuté koalície. Rešpektujem. Pri tom hlasovaní a opozičnom dáte najavo svoju nespokojnosť nejako inak, napríklad, že nebudete proti návrhu, ale len sa zdržíte? Nie, ale ako poslanec vládny budem mať otázky na pani ministerku v rámci, v rámci, v rámci, v rámci rozpravy. Mňa ešte pri tejto debate napadá jedna otázka, ktorú musím položiť, že ja viem, že uh, ako nie som naivný, každá koalícia funguje na kompromisoch. Hlas mal teoretickú možnosť ísť, ísť do inej vlády ale všetky dáta nám hovorili, že vaši voliči by vám to neodpustili, vaši voliči preferovali tú koalíciu, ktorá je. To je politická realita a každá strana musí zastupovať aj svojich voličov. Na druhú stranu ste stranou, na ktorej závisí tá vláda a keď ste videli, že SNS nominuje Martinu Šimkovičovu a pána Machalu, tak to nie sú ľudia, ktorí by boli nepopísané listy, veď Erik Tomáš vám určite povedal, že aké skúsenosti mal s pánom Machalom v tej minulej vládnej koalícii. Všetci sme vedeli, že čo, čo v čo veria, čo hovoria. Tak Mám byť teraz prekvapený, že vlastne robia to, čo, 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 o čom hovorili v minulosti. Pozrite sa, ja som nebol tu predstaviteľom vládnej koalície predtým, alebo vo vládech, o ktorej hovoril Erik Tomáš. Ale môžem povedať, že výhrady, ešte výhrady e, k nominácii na post ministerky kultúry mal aj náš e, predseda, bývalý, pán Peter Pellegrini. A zjavne tie procesy v tej kultúre, aby vôbec to, čo, to, čo tam bolo, ale tak rešpektovalo sa tá nominácia e, SNS. Takže v tomto prípade prichádzame na to, že niektoré tie momenty prichádzajú teraz, že sa tu láme na tých rozhodnutiach alebo tých veciach, ktoré na ministerstve nefungujú a prichádza ten moment, možno, že prečo ten náš predseda povedal, že má výhrady oči pani ministerky Šimkovičovej. Po tom, čo ste nepodporili od, odvolanie Michala Šimečku z vedenia parlamentu, ste viackrát povedali, že hlas by mal robiť svoju politiku. Kde vás vaši koleční partnery tlačia do kúta príliš? Tak ja, poďte si, ja som to povedal na začiatku, my sme vstupovali do, keď Petr Pelegrini založil stranu hlas, tak sme vstupovali do mladej, modernej sociálnej demokracie a, a, a som stále presvedčený o tom, že, že tá nádej tu je a myslím si, že máme dosť skúsených ministrov na rôznych postoch, ktorí pomáhajú a majú dostatočné skúsenosti ale mali by sme sa odčleniť to svojim pohľadom, svojim postojom, svojou prezentáciou v Národnej rade, svojimi myšlienkami, ktoré prichádzajú už od mojich kolegov, aj teraz v samozpráve. Viete, mňa zamrzelo, že vládna koalícia, vládna koalícia v podstate, my sme v klube zvládali boj v rámci, respektíve pri rokovaniach, že samozprávam treba pomôcť, že treba dofinancovať samozprávy. A táto diskusia vzišla vzni, vzni, z klubu hlasu. A táto prezentácia a toto všetko, odprezentovanie tej politickej roboty, bolo na krídlach jediný minister, ktorý to povedal naplno, tak bol Erik Tomáš, ktorý pomenoval, že áno, toto je iniciatíva strany hlas, pretože ak nebudú dofinancované samozprávy a nepomôžeme samozprávam, nemôžeme hovoriť o čerpaní fondov, nebudeme mať na to peniaze a tak ďalej. Takže ja si myslím, že máme na to, prichádza so svojimi nápadmi, myšlienkami aj v, ako v rámci koaličných dohovorov cez naše vedenie strany, ale aj s vlastnými iniciatívami, ktoré sú v Národnej rade a budú v Národnej rade prebiehať určite nie je to zodpovednosť predsedu, aby si vaše vlastné politické nápady čo najlepšie odkomunikoval, odprezentoval? Ako? Že či to nie je zodpovednosť predsedu, aby vaše vlastné nápady komunikoval lepšie? Tak áno, ale oni majú tie svoje povinnosti, a ja to plne rešpektujem a v Národnej rade musíme aktívnejšie vystupovať a prezentovať tú svoju prácu a doručiť tým našim voličom aj naše rozhodnutia, ktoré príjmeme ako poslanci Národnej rady. Čiže ja si nemyslím, ako keď si to odkomunikujeme v rámci strany a posunieme to predsedníctvo a zhodne sa aj s tým aj predsedníctvo, tak tak môžeme z toho vyťažiť ten politický kapitál, ktorým potrebujeme doručiť našim voličom. Akým predsedom je Matúš Utaještok? Však teraz, viete, nemôžeme to hodnotiť teraz, pretože je v krátkej dobe, ale určite teraz prichádza veľmi zlomový moment v našej strane, a to je pracovný kongres strany, kde sa bude hovoriť možno, že aj o smerovaní, možno, že o nejakých cieľoch. A ja som sa veľmi tomu potešil, aj som to očakával, čiže, čiže budeme vidieť, akým spôsobom sa to celé odvinie. A, a najmä mu ešte priestor. Ja, ja vôbec, ja, my sme spolu s Matušom, e, pánom ministrom, začínali a, a chceme od neho, aby sa komunikovalo vo vnútri strany, aj naprieč našimi štruktúrami v strane, ktoré musia sa tie procesy e, zlepšiť. A vtedy to bude, myslím si, že máme veľký potenciál. Lebo je to tak, že trochu z poslaneckého klubu hlasu presakovali také náznaky, že možno až príliš ustupuje v niektorých veciach kolečným partnerom, ale nie je taký viditeľný. Nakoniec aj Andrej Danko na jednej slačovek povedal, že predseda vašej strany bol ochotný pustiť SNS post, post predsedu parlamentu výmenou za ministerstvo športu a cestovného ruchu. Ja som počul, že s možnosťou takejto dohody do strany prišiel, neviem, priznám sa, či na predsedníctvo alebo do poslaneckého klubu a väčšina to odmietla. To sa tak stalo? Neviem to potvrdiť, pretože my, my nie sme členovia predsedníctva, my sme poslanci Národnej rady. Čiže v klube žene? Nebolo. nebolo. Vôbec. Uh -huh. okay. Mal si predseda zastať viac, pani ministerku Dolinkovú? Celé predsedníctvo si ju malo viac zastať. Uh -huh. Tomu všetko. Mala zostať ministerku. Uh, mali sme položiť na Misku váh, keď sa bavíme tu o kultúre, tak položme Misku váh aj v oblasti kultúry a po oblasti zdravotníctva. Uh, keď ste hovorili aj o tej politike hlasu, a o tej modernej lavicovej strane, tak hlas tak naozaj, že prezentoval. Ale v závere tej volebnej kampane, ktorá bola trošku že tvrdšia a, a potom tam rástol smer, mi prišlo, že museli ste v kampani aj vy trošku pritvrdiť do tej, povedzme, že uh, politiky sociálnych prísľubov, to boli tie billboardy, chcete lacnejšie potraviny, chcete, uh, chcete lacnejšie energie alebo chcete, aby si politici znížili platy. A ja rozumiem tej reality kampani, ktorá bola ťažká. Na druhú stranu, že nenabehli ste si, lebo ne, nestáva sa vám teraz ako politikovi z regiónu, že vám chodia, za vami chodia voliči a hovoria, kde sú tie lacnejšie potraviny a kde sú tie platy, ktoré ste si údajne mali znížiť a namiesto toho majú vládni ministri cez paušálne náhrady viac? Ja to poviem inak, že nestredávam sa s tým za prvé a za druhé vám chcem povedať to, že vraťme sa späť k strane hlas sociálna demokracia. Prečítajte si náš volebný program, a tam sú silné stránky našo, našej strany. Poďme sa k nemu vrátiť a poďme, sa chne, poďme bojovať za tie hodnoty, ktorých sme išli do volieb. A doružme tie výsledky, ktoré, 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 ktoré sme slúbili alebo z časti sa už naplňajú, z časti sa naplňajú, pretože nemôžeme povedať, že, že, sa nič nerobí. Erik Tomáš robí fantastickú robotu v Rišoraši, čo sa týka nastavení fondov a čerpaní. Hej? Aj, to, aj to by sme ešte mohli urýchliť ten proces, pretože tam sú tiež niektoré veci, ktoré potrebujeme už dotiahnuť do konca. Čiže oprážme náš volebný program, vráťme sa k politike strany a poďme sa baviť o tom. Viete, teraz ste mi dali takú záľudnú otázku, že z vlastnejšie potraviny, viete, dneska my v Národnej rade, čo sa týka, sme si platy nezvyšovali vôbec. Takže v tomto prípade by som vyzviedol diskusiu a ešte nájdete ma dopovedať. Jasne. Čo sa týka aj ceny potravín a tak ďalej. Áno, je nešťastná situácia v tom, že, že tie potraviny zdražujú, alebo ten konsolidačný balík dopadá na všetkých nás. A ja to vidím na samozprávnom kraji, čo všetko máme, aké výpadky, tak sa poďme baviť, ako zlepšíme uh, dlh, ktorý máme voči štátu, Hej, alebo nám je pomoc s požičkami pre samozprávne kraje, odpustiť na cesty, ktoré sme zobrali na cesty. My sme ich neinvestovali do... Chceme, máme dlhý na mostoch, cestách, sociálnych službách a tak ďalej. Čiže ak sme niečo schválili, nejaký konsideračný balí, tak ale vieme, ak vieme, čo len troška pomôcť tým samozprávam, tak toto bude vážna diskusia aj pri rozpočte. Ja vám k tým platom poviem len jednu vec. Áno, poslanci si nezvyšili platy. Ja si dokonca myslím, že poslanci aj politici by mali byť dobre zaplatení, lebo je to jednoducho lepšie pre demokraciu, ak ich náhodou len potom to neplatí niekto iný. Alebo, <laughs> áno, áno, lebo, áno, také lakné to je. Na druhú stranu, to bol váš bývalý predseda, dnes prezident Peter Pellegrini, ktorý hovoril pred voľbami, že ak sa do, roku, do roka výraznejšie životná úroveň občanom, tak si politici ešte znížia platy. No a nič také naplnené nebolo. To je váš slub, ktorý podľa mňa nebol dobrý, lebo politici by podľa mňa mali byť zaplatení dobre, lebo by to sa robilo viac škody, keby tak nebolo. Ale vy ste to slubovali, o čo má teda váš bývalý predseda. Preto vám to musím pripomenúť. Áno, áno, veď ďakujem, že ste nám to pripomenuli a ja myslím si, že to veľmi dobre vieme aj v rámci strany a budeme o tom komunikovať, pretože, pretože je to vec, ktorá uh, sa môže javiť aj pre obyvateľov, že ministri si v podstate tie platy, respektíve mali tie, pavša, tie náhrady, alebo proste, ktoré sa navýšili, tak, tak je to citlivá záležitosť pre obyvateľstvo. A si myslím, ale potom na druhej strane, ako ste vypovedali, mali ste pravdu, že politik by mal byť dobre zaplatený, aby nemal aj bočné úmysly. Čiže v tomto prípade to, to som, by sa to vedal, X krát vysvetlil ale... Ktorí populisticky chceli vždy znižovať platy. Ale to, to, oni by všetko populisticky no. najradšej robili. Ale ja chcem povedať, strana hlas, sociálna demokracia môže obyvateľstvu teraz extrémne pomôcť pri rozhodujúcich procesoch v rámci rozpočtu, čo sa týka podpory samozpráv. Veľmi dobrým nápadom prišiel Miško Kariňa, ktorý oznámil na kongrese starostov, že pripravujú na to, aby starostovia častokrát nemajú možnosť zaplatiť projektovú dokumentáciu na projekt, Nemajú proste na to peniaze. A v príklade stojí také 22 tisíc pre takú malú obec, ktorá má 980 obyvateľov, 22 tisíc, tak radšej starosta urobí niečo iné na budove, alebo investuje do škôlky, alebo kdekoľvek. Tak v tomto prípade chce urobiť taký balík, ktorý môžu ten garantový systém využiť na to, že zafinancuje sa tá projektová dokumentácia a množstvo ďalších vecí, ktoré sme spravili. Čiže my nie sme tí, ktorí neprinášame nové témy, len ich musíme razantnejšie predávať. Posledná otázka koalícii to napätie z posledných týždňov bolo zrejme, ja len koľko tých výrokov, predseda SNS vyzval politikov hlasov, aby sa prestali hrať s granátom a koketovať s opozíciou. Po hlasovaní o námietke pani Plavako je hovoril o zrade hlasu, naznačoval, že prezident Pelegrini sa môže zaoberať myšlienkou úradníckej vlády, o ministrovi Drukorovi vravel, že má rád slnečkáru a poslanec Kotler dokonca o pánovi Drukorovi povedal, že ho nezaujíma. Budete vedieť spolu vládnu Ja si myslím, že áno, len si tieto veci musia vyrozprávať za zatvorenými dverami tam musí prísť k výmene názorov, aby vysvetliť si tieto postoje. Pán Danko e, má pocit, ako keby sme sa nemohli s nikým rozprávať, okrem koaličných partnerov. Ale teraz hovorím, akože diskusia, viete, to nemôže brániť poslancovi Národnej rady, že sa on s niekým porozpráva s kolegou z opozície. To je ako je nemiestné, ja toto odmietam, že a ešte raz, a strana hlasovcená demokracia, na klub je jednotný, akurát, že tá, tá, že tá, tá úvaha zdravého rozumu, že poďme sa baviť, komunikujme, veď môžeme nastaviť procesy, ktoré budú fungovať úplne normálne v rámci tej parlamentnej diskusie. Pani Plaváková, to viete to, my sme ho v prvom, v prvom momente podporili, pretože sme si mysleli fakt, že keď sa tu bavíme o nejakých nálepkách, pani Plaváková po prvom upozornení predsedajúceho to v podstate vložila a, a pre mňa... Pre mňa tu, už toto bolo v tom, že vy sa ma tu pýtate na ďaleko vážnejšie témy a my tu riešime v parlamente nalepku niekomu na notebooku. Tak dobre, spravila to prvý raz. Druhý raz si postavila hlavu, to už sme brali ako provokáciu a, a potrebovali si urobiť nejaké promo asi na tom, pretože tá téma tých ideológií je v podstate PS-ku viac teda prezentovaná ale nemyslím si, že takto by sme si mali behcovať emócie v rámci Národnej rady ako poslanci medzi sebou a nemôže nám pán Danko brániť a, ne, a, a povedzme si rovno, že, že my sme e, zrada hlasov, no v čom sme zradili? V zase tam niečo zišlo za 5-12, niečo si vymyslel, že ide urobiť z toho tému a my sme mu mali, na to, my sme mu mali s tým pomáhať. No, no, no odmietli sme to. Ja k tým náhodám poviem že to má jeden podľa mňa že, že vážny aspekt, ktorý pomerne málo zaznieva, že možno aj keby pani poslankyňa keď chcela provokovať, ja to teraz nebudem posudzovať, čak zhodníme sa na tom. Vôbec sa to tam nemalo byť. Len, len, ide o to, že tá pán poslanec alebo každý poslanec zastupuje nejakých vojčov, má, vykonáva svoj mandát, to ja sa bavíme, že oni sú vlastne že nástrojmi demokracie. A zobrať poslancovi možnosť vystúpiť v parlamente, unúčať ho vlastne, je pomerne vážna vec. A teraz otázka, že či to ideme robiť kvôli nálepkám alebo nejakým, pokojne možno aj provokáciám, že či to je tá cesta, na to existuje x rozsudkov Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý by vám povedal, aj, že aj, povedal, aj, že nie. Ale vôbec, že na toto zabudáme, že to nie je sranda zobrať poslancovi možnosť zastupovať svojich voličov. A mám pocit, že veľmi ľahkovážne sa to tu akože udialo a prešlo nočaním a a neviem, či to je dobrý precedens aj možno, že pre vás. Viete, vy máte tiež Slovenskú vlajku v klope a, a podobne. A môžete mať nejaké, že, neviem čo, ke, keby sa nedarí podporiť ich nejakým vizuálnym, ja, ja, by vizuálnym to, ja by som to inak povedal. Tam vôbec tá diskusia, myslím si, že po tom prvom upozornení pani Plaváková zareagovala dobre, zložila to. A už len to, že sa bavíme o tom, že nejaké nálepky a tak ďalej, je pre mňa, je to prezentácia ich názoru. Áno, vy ste povedali, že oni zastávajú nejaký typ voličov alebo svojich voličov. A my máme svojich voličov a toto ideme teraz sa zahrať na tom, že aj ten predsedajúci má tiež svojich voličov a povedal pani Pavlákova, prosím vás, dajte si to dole, po prvom upozorení to išlo úplne normálne a všetci sme to tak zobrali a za to sme zahlasovali za tú námietku pani Plavákovej. My sme ju podržali v tom danom momente, ja. ale v druhom momente to už bola prezentácia iná a ja verím, že konečne teraz, pri, keď sa pripraví nový rokovací poriadok, že už takéto veci nebudeme riešiť. My sme, veď povedme si rovno, pri tých témach, čo my, my to tu riešili, toto je úplná že banálnosť. A sme na smiech verejnosti, tým obyčajným ľuďom, že keď ja prídem do regiónu a mne povedia, že, že Roman, prosím ťa, že čo vy to tam riešite? A... Je, znovu to nám nie je to banálne v tom, že zobrať možnosť man, poslancovi vykonávať svoj poslanecký mandát už, už banálne nie je. by sa týkalo ktorékoľvek poslanca. Áno, ale tiež, viete, jeden ustúpi, neustúpi to, jeden podiahnie tkačičku druhému a teraz ideme sa doťahovať. Tak keby sme si každý odstúpili nejakým spôsobom... O, upustili od tých, tých prezentácií, tak, tak to mohlo dojsť niekde inde a môžeme sa baviť aj v to, čo bolo treba riešiť. Ve rýchle otázky na médiá. Ako sa pozeráte na nápady, ako voči médiám zakročiť, čo je retorika, ktorú minimálne predsedovia smeru SNS používajú, teda Národný mediálny úrad, rozšírenie práva na odpovede a opravu, dokonca podmienka, aby novinári mali vyštudovanú žurnalistiku, malo by to vašu podporu? Ak to berieme po tej odbornej stránke, že či by mali mať vyštudovanú žurnalistiku, tak nejaké zásady, a to hovoríme o obi dvoch stranách, aj politikoch, aj novinároch, že nejaká právo na opravu by mal, alebo že viete, niekto u vás niečo napíše a nemá právo sa nejakým spôsobom uhradiť, nájdime nejaký konsenzus, ale ten inštitút ako taký ja, ja osobne odmietam. Myslím si, že v demokratickej spoločnosti je, viem, že robíte robotu a kontrolujete novi, uh, politikov, ale chápem aj premiéra, chápem možno, že aj uh, kolegu Andreja Danka, že mať možnosť dať svoj názor a tam to vzniká iba tá diskusia, že poďme sa baviť, že ako ten človek sa môže... Lebo vy, videte, my sme verejne pranierovaní ako politici, čo je dobré, čo je dobré, ale tiež sa máme právo brániť. Tiež máme pocit, že niekedy ten novinár napíše, že mu niečo povie, a napíše úplný opak, alebo si urobí titulok, vyznie to inak, možno, je to vábivejšie pre vašho čitateľa. O tom by som sa vedel dokázať baviť, ale inštitút ako taký pre kontrolu novinárov u mňa asi nemá priestor. Ja na to poviem, že jedno z najlepších fóriem je napríklad takýto rozhovor, kde má aj vládny poslanec pomerne, že veľa priestoru môže hovoriť svoje názory a ja sa len pýtam otázky, ktoré by sa možno opýtali voliči len vládnych politikov, ktorí sem chodia. Nie až tak veľa, ale sú. Zase vy ste príkladom a mnohí iní, musím povedať, že to boli aj politici SNS, aj politici hlasu, že to zase nie je úplná výnimka. Uh, posledná otázka sa týka rady STVR. Andrej Danko naznačoval, že tam je nejaký spor medzi hlasom a Slovenskou národnou stranou o jej obsadenie. Snaží sa SNS získať v rade jasnú prevahu? Tak ja som nebol pri tých koaličných rokovaniach, ale je zrejme z tých diskusí, že by tu väčšinu prijali. Ale pre nás a aj pre našich predstaviteľov strany si myslím, že verejnoprávna televízia a keď máme zodpovednosť za tento štát, tak by sme mali mať aj my dosah v rámci Slovenskej televízie, pretože mať tam svojich nominantov, respektíve aby sme tú, tú radu tam doplnili. A prosím vás už, aby sme to spravili do konca roka. Ja som povedal aj našim, že správame to, pán Slanina dokázal, že je teda manažer schopný a pán e, poverený predseda Národnej rady Veto ho poveril ešte do konca roka, že aby sa, to, aby sa, to, teda už dovolilo, prosím vás, lebo to už nemôžeme takto mať. Mám jeden problém s touto debatou, že my sme pri zákone o počúvali, že tá rada bude zastúpená odborníkmi a tu už vlastne, že otvorenie od kolečných strán počúvame, že koľko sa dajú teda ľudí. Ale áno, ale tu je o tom, že akých ľudí, akých nominantov a či sú to odborníci, viete. Uh... Mohol by byť... A ja nehovorím, teda že ten ostatok tých členov rád nemá mať zastúpenie aj niekto iný. To nikto nepovedal. Mohol by byť predsedom rady STV pán Machala? Bol by to dobrý nápad? Ja osobne by som mal problém s tým. Vrávý poslanec za stranu hlas, pán Roman Maltinec. Ďakujem, že ste boli v redakcii. Ďakujem veľmi pekne, pekne, ďakujem všetkým. Moje meno je Dušan Mikušovič a teším sa zase na budúce.